Orave v tvojom prípade? No Orava je nádherná. Akože si myslím, že to je jeden z najkrajších krajov na Slovensku, z najkrajších, naozaj takých tých kútov. Krásne lesy, a Oravský podzámok, to je naozaj... A železničku tu máte krásnu, takže tu je veľmi pekne. Ty by si ich možno chcela pozvať aj na východ. Tvoj otec má veľmi blízko k jaskyni Zlá diera. Je aj takýto priestor pre teba inšpiráciou, či skôr oddychom predrušným? Myslíš jaskyňa? Áno. Tak keďže ja naozaj od detstva maličkého, veľmi útleho, mala som asi 4 mesiace, keď mám takú fotku, kde ma prebaľujú v jaskyni, takže naozaj som bola mojimi rodičmi strčená do akejkoľvek diery, ktorú našli. To som sa ešte vedela akože celkom pretiahnuť tými dierami rôznymi. Ale dneska musím povedať, že tie jaskyne mňa už až tak veľmi neberú. Že tým, že som už bola asi vo všetkých na Slovensku sprístupnených, teda bola som určite, lebo to by otec nedopustil, že by som sa nešla pozrieť všade. A tým, že som vlastne aj robila sprievodkyňu v tej našej jaskyni kedysi dávno aj so sestrou, ešte aj s mojím mužom dokonca, tak ja už mám tých podzemných priestorov celkom dosť. Je pravda, že tam je veľmi dobrá akustika na takéto akustické spievanie, lebo keby ste tam donesli nejaké bicia, tak tam je veľké echo. To by tam bol taký veľký neporiadok v tom zvuku. Takže áno, je to pomerne inšpiratívny priestor, ale vedela by som si predstaviť akože taká úplne podobne inšpiratívna, alebo ja neviem, nejaké kostoly napríklad. To sú také priestory, kde mne sa lepšie spieva trošku. O cestovnom ruchu budeme hovoriť, o pozvánkach, pretože príde o chvíľu Janka Mesiariková so svojou hostkou a nebude sama hostka. Nebude sama. O Janke Mesiarikovej prezradím, že to je bývalá televízna, takže si ju budete môcť aj vybaviť z tých relácií, ktoré moderovala v slovenskej televízii, takže je to moderátorka televízna, ale už aj rozhlasová. Toto je ona, Janka Mesiariková, Rádio Regina, sa venuje eurofondom, cestovnému ruchu a regionálnemu rozvoju. Miluje Francúzsko a všetko francúzske, ale o tom už možno povie ona sama. Janka Mesiariková. Dobrý večer, bonsoir. Ďakujem za veľmi pekné uvedenie, všetkých vás srdečne pozdravujem. A rada by som vám predstavila môjho dnešného hostia, ktorého možno ani netreba až tak špeciálne predstavať.